Čaute ľudia, u ďalšieho videa. Dneska tu máme Roblox Pet Simulator 99 a ukážeme si tajné secrety, aké bývajú v Pet Simulatori. Tak, prvý je, že prídete sem k týmto dverám. Tuto napíšete knok. Bum. Môžete klopkať. Ale potom vidíte taký Big Games. Vidíte Big Games. Už je tu. Vidíte? Máte takto. A on vám povie takýto hate, komenty a tak. Jednému typovi našiel taký kód. Tady máte Western Shop. Tam keď zadáte ten kód, bylo jaký, počkej. Tuším 5, 4, 3, 2. Ja to nechápem. Ale tam týpek mi proste som dal. Je to tento. Tady sa dá zabugovať. Ale nejak sa tam dáte pretlačiť. A keď sa pretlačiť normálne nejak cez stenu. Neviem, kde to je teraz presne. Ale dá sa ísť do toho, von do toho tunela. No a ďalší secret je tady. Ešte jeden secret tady je to taký, že dáte si Titanika. No, veľa si nemá ich Titaniku. A vyskočíte hentam za toto. Tam dozadu. Úplne za mapu. A tam bude taký portál, tak na ňu vlezete. To je proste také schody, typu rovno. A potom dostanete Huge. Ale potrebujete aj Titaniku. No a na mojom účte prebieha súťaž o tento Large Gift 1. Takže kto by ho chcel, tak daj určite like a odober a ja vylosujem. Ale ešte jeden secret je to v automatoch. Ale v tejto aréne je to skoro pred koncom. Je to úplne Kelly. Proste, že takto zlezete za ten vyťahnete hoverboard a vy sa do neho nacpete. To je ten secret posledný. No to by bolo asi pro dnešek všetko. Ak sa ti páčilo video, nezabudni dať like a vidíte za tento Legendary Gift Bag. To by bolo asi všetko. S vami bol Myslo. Čaute.